že ľudia si zvolia zlodeja, ako je Fico, alebo psychopata, ako je Matovič. Dobre. Toto je výsledok aj médií, jasné. Lebo dokola riešite nepodstatné veci. OK, nepodstatné. Pán Sulík, už ste si dosť kopli do médií. Ale vy kopete do mňa tu na pol hodinu v tomto rozhovore, tak ja som si dovolil povedať. Poďme na ďalšiu tému, uvidíme, či to tiež nebude podľa vás blbosť. Uvidíme, či to tiež nebude blbosť. Je to nová vláda Ľudovita Odora. Ďakujem, že ste ma nechali dohovoriť.